V dnešnej epizóde nášho magazínu sa budeme venovať napríklad uplynulému turnaju Oktagonu, pretože ten priniesol zaujímavú finálovú dvojicu. V slovenskom finále sa stretnú tímoví kolegovia z bratislavského Chaosu, Vlasto Čepo a Pirát Krištofič. Okrem toho sa budeme venovať tiež turnaju UFC 250, na ktorom si pripísal úžasné KO Cody Garbrandt. A nevynecháme samozrejme ani ďalšie ukončenie kariéry Conora McGregora. Projekt Octagon Underground pokračoval druhou slovenskou kartou. Víťazstva si postupne pripísali Ivan Bartek, Marko Novák či Paolo Langer, ktorý sa blisol prvou submisiou v rámci Undergroundu. Svoje bohaté skúsenosti využil Kamil Cibinský, ktorý prežil aj počítania proti Jakubovi Karášovi. Cibinský sa však kvôli zraneniu v ďalšom zápase nepredstaví. Výborný výkon podala Lucia Krajčovič. Priateľka Vlasta Čepa, o ktorom si čosi povieme neskôr, ukázala vynikajúci postoj a rozobrala Alenu Gondášovu. V slovenskom finále čaká Krajčovič Lucia Sabová. Do slovenského finále sa pozrú v mužských kategóriách aj Denis Tripšanský a Ronny Paradajser. No a teraz prejdime k dvom hlavným zápasom sobotného večera. Boxer Erik Tlkanec avizoval, že ešte nikdy nebol knokautovaný a do duelu s Vlastom Čepom vstupoval so zdravým sebavedomím. Strach však rozhodne nepociťoval ani Čepo, ktorý už v prvom zápase pyramídy dokázal, že sa nebojí ísť do prestrelky. Čepové údery napokon boli príliš veľkým sústom aj pre Tlkanca, ktorý šiel v prvom kole do troch počítaní. Čepo postúpil do finále, v ktorom sa stretne so Samuelom Pirátom Krištofičom, tímovým kolegom z bratislavského Chaosu. Krištofič zdolal Lukáša Eliáša. Pirát a Čepo spoločne oslavovali svoje výhry, no bude zaujímavé sledovať, ako sa oni a celý gym popasujú s touto náročnou situáciou. Čo moja? Ty vidíš, aká dorovodňúka. Kamil je veľký huncut. Pomenil aj chlapca, toto chudáka. Takže máme víťazstvo. Dneska na miesto pumpy sme dali mekáč. Áno. Takže, áno. Mám takú otázku na teba. Áno. A to nemôže napadnúť. Ja aj tak počkaj. Má nejakú dôležitú otázku na mňa. Takže ideme si dať mekáčik trošku. Vyhrali sme. Ďakujem za podporu. Milión správ, takže odpíšem vám všetkým v budúcnosti. V noci sa konal ďalší číslovaný turnaj UFC. UFC 250 prinieslo ďalšiu dominantnú titulovú obhajobu šampiónky Amandy Nunes. Tá si ako prvá pripísala úspešnú obhajobu v dvoch váhových kategóriách. Nunes pritom pred turnajom priznala, že len nedávno mala viaceré príznaky ochorenia COVID-19. Fantastické KO predviedol v co-main evente Cody Garbrandt, ktorý konečne ukázal v zápase trpezlivosť. Garbrandt zostal po celý čas sústredený a čakal na svoju šancu. Tá prišla v úplnom závere druhého kola. Úžasný úder poslal Asunca okamžite k zemi a rozhodca zároveň s klaxónom ukončil duel. Na karte sa odohral aj ďalší dôležitý duel v rámci bantamovej váhy. Aljamain Sterling rýchlo porazil Coryho Sandhagena, ktorého ukončil hneď v prvom kole. Sterling tak potvrdil svoje miesto v titulovej konverzácii. Skvelý návrat po dlhej pauze ukázal Sean O'Malley. Tomu neuškodili ani 2 roky bez zápasu a odskakal si to skúsený Eddie Wineland. Viaceré hviezdy UFC v poslednom čase vyjadrili nespokojnosť s podmienkami svojej zmluvy. I najnovšie aj Jorge Masvidal. Masvidal nie je spokojný s tým, ako sa UFC stavia k jeho potenciálnemu stretu s Usmanom. Na Masvidalove slová reagoval aj prezident UFC Dana White. White odkázal bojovníkom, že ich nikto nenúti zápasiť a ak nie sú spokojní, nemusia bojovať. UFC podľa Whitea nebude nikoho prosiť. Conor McGregor opäť ukončil kariéru. McGregor tak podobne ako v roku 2016 učinil na sociálnych sieťach. McGregor neskôr toto svoje rozhodnutie vysvetlil v rozsiahlom rozhovore pre ESPN. Za rozhodnutím má byť nedostatočná motivácia. Aj zdroje ESPN potvrdili, že za týmto krokom sa neskrývajú finančné nezhody z UFC. Obe strany sa v posledných mesiacoch údajne snažili dohodnúť nejaký zápas, no všetko za každým zlyhalo na výbere súpera.
Alexander Gustafsson sa vracia z krátkeho športového dôchodku. Gustafsson sa má na stále tajnom ostrove stretnúť s Fabriciom Verdumom. To znamená, že Švéd sa tento raz presúva do ťažkej váhy. Ak sa nepodarí dohodnúť duel s Verdumom, UFC má vraj pripravený aj náhradný plán v podobe Owensa Semprua. Gustafsson naposledy zápasil pred rokom, keď prehral s Anthonym Smithom. Brazílska legenda sa stala obeťou dopravnej nehody. Wanderleya Silvu pri jazde na bicykli zrazilo auto v meste Curitiba. Silva pre brazílsky portál Tribuna uviedol, že utrpel zlomeninu pravej nohy a odreniny na tvári. Našťastie muž, ktorý Silvu zrazil, si uvedomil svoju zodpovednosť a Silvu zaviezol do nemocnice. Nebolo to pritom po prvý raz, čo sa Silva stal obeťou dopravnej nehody z pozície cyklistu. Wanderleya Silva bol obeťou podobného incidentu aj v roku 2016. Vodič automobilu, ktorý ho v roku 2016 zrazil, vtedy utiekol z miesta nehody. V USA zúria protesty, ktoré vyvolala smrť Afroameričana Georgia Floyda. Ten zomrel po policajnom zásahu. Policajti, ktorí zatýkali Floyda, už sú obvinení z vraždy. Pohreb Georgia Floyda napokon zaplatí bývalý boxer Floyd Mayweather, ktorý z vlastnej iniciatívy kontaktoval rodinu zosnulého muža. Na protesty, ktoré sa v súčasnosti odohrávajú na území Spojených štátov, však často doplácajú aj nevinní ľudia. Práve im sa snaží pomôcť šampión poloťažkej váhy UFC John Jones. Jones spolu s viacerými dobrovoľníkmi pomáhali pri odstraňovaní škôd. Jones sa ale nebal výjsť aj do ulíc a počas odohrávania protestov sa osobne snažil upokojovať situáciu. Niekoľkým mladým ľuďom napríklad vzal spreje. Na správanie Jonesa a jeho partie dobrovoľníkov si však chce pre istotu posvietiť polícia, ktorá sa chce ubezpečiť, že Jonesova skupina koná v medziach zákona. Ďalšia epizóda magazínu Týždeň v klietke je za nami. Svet MMA môžete sledovať na Facebooku, Instagrame a už aj na YouTube.